Dokončete větu, nejvíce mi chybí. Aktuálne rodičia, starí rodičia a brat. Ale neviem prečo, lebo nie som až tak ďaleko od nich, neodsťahovali sme sa na koniec sveta, čiže je to len nejaká mind game moja asi. A priatelia mi tiež chýbajú, s ktorými sa nemôžem len tak z minúty na minútu stretnúť niekde na nejaké pivo, ale o to viac si podľa mňa budeme vážiť ten čas spoločný, keď prídeme na návštevu alebo keď oni prídu na návštevu sem do Prahy. Mám pocit, že teraz proste musíme tu byť a robiť tu veci, takže toto je vec, ktorú musím obetovať. Jaký byl váš sen, když jste byl dítětem? A splnil jste si ho? Tak ja keď som bol malý, tak ako každý chlapec som chcel byť smetiar alebo archeológ dokonca, ale ani jeden z týchto snov som si nesplnil. Ale veľmi rád som fotil už od malička, vďaka tatkovi, on fotil a občas fotí aj teraz. A to mi tak nejak asi ostalo, tým, že sa teraz venujem tej fotke, videu a týmto veciam, tak si myslím, že asi týmto smerom pôjdem aj ďalej. Takže možno by sa to veľkým oblúkom dalo brať ako splnený sen.